tak sem to parknem a máme. I vrátim sa ja domov, lebo za svojím manželom a asi im spravím večeru. Kventos! Mačko, kde ste? Kde ste? Haló? Haló? Kde ste? Ja aj Mačko je v škole. Ten je akurát piatak. A kde sú všetky dvere zamknuté? Ten môj starý išiel asi niekde na dovolenku bez nás. No toto mu len tak neprejde. Sice nemám ani prípravka sa... Hej! Čo do mňa búraš? A čo sa teraz na mňa lečeš? Ja viem, že som krásna, ale nemusí sa na mňa lepiť aj toto prosté auto. Pôjdeme radšej týmto autom, toto je oveľa lepšie. A mojej obľúbenej farby žltej. Ja ho volám, že jelová. No, ideme za ním. Čau, manžel, ahoj! Čau, Kventos, čau! Prečo si ma takto opustil? Sme sa rozprávali, že ma nemáš takto opustiť. Akože halo, čakám na odpoveď. Ja čau, ľudská. No, prepáč, len ja som sa strašne nudil a chcel som ísť na dovolenku. No, tak teda pôjdeme domov, ale spraví mi prosím aspoň tú večeru. No spravím, ale už mi nikdy takto neutekaj. No, ideme zobrať Maťka zo školy.